Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, drahí priatelia, Slováci, Slovenky. 65 rokov nielen z hľadiska ľudského života, ale aj z hľadiska národa je, môžeme povedať, slušný kus histórie. Ja si vysoko cením, že aj po 65 rokoch spomienky na Slovenské národné povstanie a na hrdinské činy jeho účastníkov nezovšednili, nestráca na význame a jeho odkaz má čo povedať aj do budúcnosti. Slovenské národné povstanie, hlavne mladšou generáciou, býva často vnímané len ako ozbrojené vystúpenie proti fašistickému Nemecku a niektorými jednotlivcami a skupinami aj ako vystúpenie proti vlastnému štátu. Realita je však iná. Bolo to vystúpenie proti ideológii fašizmu, za demokratickú a antifašistickú orientáciu Slovenska. V Slovenskom národnom povstaní sa kládli základy slovenského a demokratického štátu, ktorý sa nám nakoniec podarilo vytvoriť. Myšlienky antifašistického zápasu spojili antifašistov rôznych národností. Dnes si tu pripomíname Francúzov, ale účastníkmi boli aj Rusi, Češi, Slováci a iné národnosti. Ja si hlboko vážim všetkých, ktorí táto myšlienka spojila, a vysoko si ctím tých, ktorí pre túto myšlienku obetovali to najcennejšie, vlastný život. Odkaz Slovenského národného povstania má však mimoriadny význam aj pre dnešok. Opäť sa okrajovo totiž objavujú myšlienky, jednotlivci, aj skupiny, ktoré sa snažia nadviazať na myšlienky fašizmu. Fašizmus neodišiel do minulosti, bohužiaľ, vonku, ale žiaľ aj doma. Vyzývam preto aj na takomto mieste a pri tejto príležitosti konajme v duchu odkazu Slovenského národného povstania a života tých, ktorí na oltár zápasu proti fašizmu priniesli obeť najvyššiu. Učme mládež o tom, čo bolo Slovenské národné povstanie. Ja, ak dovolíte, na záver by som chcela privítať na tomto mieste aj mladých ľudí, vysokoškolákov zo Slovenska, Ruska a Bieloruska, ktorí v rámci občianskeho združenia Pamätáme sa stretávajú už tretíkrát na Slovensku, aby opravovali, rekonštruovali pamätníky a hroby tých, ktorí padli pri oslobodení Slovenska. Dúfam, že si odnesú pekné zážitky zo Slovenska a zasa pre veteránov a pre tých možno, ktorí položili aj svoje životy. Je to zasa taký dôkaz toho, že tie boje neboli nadarmo a že vychovávame generáciu, ktorá by mala tieto štafety preberať a odozdávať ďalším. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pani podpredsedníčka Národnej rady Slovenskej republiky. Teraz sa vám prihovorí predseda Žilinského samosprávneho kraja